Dnes si predstavím nový prístroj od značky Zopa. Je to stroj na prípravu mlieka, volá sa Babyčino. Tento prístroj obsahuje až 18 senzorov pre správne fungovanie. Môžeme si všimnúť, že máme tu v podstate senzor pre správne umiestnenie fľašky, správne umiestnenie nádobky na sušené mlieko, správne umiestnenie nádobky na vodu, ktorú máme zozadu. A tých senzorov je tam dokopy až 18. Prístroj je veľmi prispôsobivý rôznym veľkostiam fľašiek. Máme tu misku vlastne na fľašku, ktorú si vieme výškovo nastaviť. Zhora plníme sušeným mliekom, zozadu vodou, ktorá je prevarená alebo kojenecká. Pre správne nastavenie prístroja si musíme nastaviť koncentráciu. Koncentráciu si nastavujeme podľa doporučeného dávkovania, ktoré máme vždy uvedené na každom mliečku ináč. Tu si môžeme všimnúť na 30 ml vody potrebujeme nastaviť jednu zarovnanú odmerku, ktorá predstavuje 4,3 g prášku. Takže v návode si nájdeme tabuľku. Máme si tu mililitre, ktoré máme určené na doporučenom dávkovaní, pretože niektoré mlieko je určené na 30 ml, niektoré na 100. Tu sme mali 30 ml a bolo tam 4,3 g, takže si v tabuľke nájdeme 4,2 a koncentrácia je 14. Takže veľmi jednoducho si prístroj nastavíme s tým, že si stlačíme koncentráciu, nastavíme koncentráciu 14, tým pádom si už potom na stroji nastavujeme iba stupne Celzia, akú teplotu chceme, aby mliečko malo. Nastavíme si mililitre od 30 až do 240. Môžeme si všimnúť, že mililitre si krásne nastavujeme po 10 ml. A ako náhle máme všetko nastavené, jedným stlačením gombíka štart si pripravíme mliečko. Takže stlačíme štart, vyskočí na tú kontrolka stupňov Celzia, 8 sekúnd sa prístroj zohrieva a následne nám pripraví mliečko. Nastavili sme 50 ml, môžeme si všimnúť, mliečko je nastavené